Teď nám odznova. Odznova to nám. Čaute ľudia. Ideme hrať také hlavy, čo nás budú naháňať. A asi viete, čo je to za hra. A ideme už hrať. Hneď takto za začiatku ma chytili do riči. Ale nechápem, prečo na tej aplikácii, kde mám natáčam, tak mám to tu, proste, v tomto. To má byť tu normálne na obrazovke. Dobre, bežíme do kolečka. Zabijem ťa. Zabijem ťa, to je hlava. Nie, nezabiješ ma. Haha. Lavička, ahoj. No ahojte, ako sa máte? No čau. Myslíte, že ma okabatíte a pôjdem tam za tou hlavou veľkou, čo ma zabije? Preskočím vás. S dovolením. Poď. Do ričí, to som nečakal. Ja sa nenechám nachytať. Ideme do stage 2. Koľko to video už má? To tu neukazuje, super. Dobre, sme v stage 2. Hlavička, moja mamička. Hlavička, moja mamička. Nejdem za tú hlavu. A mysleli, že sa nachytám. Tak asi hej. Tak sa asi nachytám. Dajte. Nie? Bežíme. Nenechám sa nachytať. Ja nechám sa fakt nachytať. Čau, to mi hlava. A není. To je roztomilé. Nie. A keby ste chceli vedieť, toto nie je môj pravý účet. Je to môj účet, ale nie je to môj hlavný. Lebo tento bude to znieť divne. Mám na babkinu mobile. Ja nás volám, lebo on sa mi rozbila. Až na Vianoce mi ho táto kúpia. Do riti! Ty mrchoň. To je sprostá hlava. Ja som dačo vravel. Bežíme. Do kolečka. Bežíme. Ideme do stage 3. Bežíme. Do kolečka. Čo tam je? Nechcem to radšej ani vedieť. Din dun. Tak ani neviem, kde mám ísť. Do riti! Jak som uskočila. Tak
Asi nemal robiť. Ja som išiel na začiatok, ja som debil. Toto možno prestrihnem. Asi, neviem. Lava, lava. Lava, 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 lava. Lava, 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 lava. Poď som hlava. Garamararam, bráram, jak som ti skočil na hlavu, na tú tvoju skoro plešku. Udin, din, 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 dun. To je udin, din, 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 dun. Ma din, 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 dun, ty srač. Udin, din, din. Ja sa nenechám nažívať. Čo to mám robiť? Udin, din, din ma zožral. Udin, din ma zožral. Ma zradil. Udin, din ma zradil. On ma zožral. Ma zradil. Zradca jeden. Será na teba, čau. Bežíme, bežíme. Do kolečka. Teraz tu... Nie, budem musieť preskakovať. Hej, nekňučte, vy malé syne. Dvojitý! Dvoch som Ty mrcha, ty mrchvoň, to čo som urobil? Ty mrchvoň. To bolo fus. Ideme do stage 4. Do stage 4 som ešte nikdy neprešiel. Či nepamätám si. Podľa vzhľadu. Ja aj tak prešiel. Bežíme do kolečka. Toto nie. Ty sráč. Bežíme do kolečka. Se bojím. Nie, čau. Ja som si myslel, že na ňu skočím. Zle som si myslel, pardon. Do rytine! Ty jedna. Počkaj, idem to stále. Ty tu sa nevlezaj, ty čerňoch, ty teba hľadám, ty si krásny. Kto tu kľúče moje? Nekľúčte, som vám povedal. Dobre, na tu. Zabijem ťa, ty mrcha. Bežíme do kolečka. Zabijem. Sú tu dvere. Dobeknúť. Som si mohol myslieť. Skúsim to ešte raz. Ale... Tak berem späť, dám sa nachytať. No nedám, proste, že nedám sa, nenechám sa, ale nachytal som sa. Pitvora. Bežíme. Čím viac zomieram. Čím viac to hrám, tak tým viac zomieram. Tu mám ísť. Hej, tu mám ísť. Tu. Bežíme.
Bežíme do kolečka. Do ryti. Do stage 5. Dúfam, že dneska prejdeme všetky stage, ale to zase nie asi. Teraz tu sú ženy. Ich ženy. Tých klaunov. Sú klauni ženy. Slepá ulička. Preskočím ťa. S dovolením. S dovolením ma zabiješ? No, dovoľte. No, dovoľ, ty staruch. Ty staruchňa. Ty stará babovka. Stará babovka. Vy, staré babovky. Ja vás zabijem. Vy staré babovky, vy ma nebudete zabíjať. Ja zabijem vás. Duriť. Bye. Trajs. Vždy slepá. Slepá ulička. Slepá ulica. Aj tu je slepá. Ja som sa vrátil. Na začiatok. Ja som debil. Duri. Koľko tu je tých stagí? No tak. 14 stagí dneska. A teraz sme v 5. hej? A toto je koľko? 8 minút typujem? Koľko tam vám píše? Neviem. Serem na vás hlavy. Čo som im neskočil na hlavu? Oni boli hneď tak za sebou, takže som ich mohol ľahko skočiť na hlavu, ale čím ďalej to hrám, tým viacej zomieram. Vy, pani mucha. Ale ešte nikdy som netočil video, ako hrám na notebooku. Notebook mám, ak ste to nevedeli. Bežíme, tu sa nedalo skočiť. Už buďte ticho, šteniatka. Bežíme do kolečka. Serieme do kolečka. Slepá ulička. Jak som ju. I say no need. You can be in the other show.